Čaute ľudia, vítam vás u môjho nového videa z Minecraftu a dneska si zahrám iba tak Bed Wars a ospravedlňujem sa, že som tak dlho nevydal žiadne video. Je to kvôli tomu, že som mal nejaké problémy s natáčaním a budem sa už snažiť vydávať videa častejšie ako teraz za pol roka raz, ale budem sa snažiť tak každé 2 týždne. Keď sa mi bude chcieť, tak možno každý týždeň. No nič. To je všetko a ideme na to. OK, pôjdem Bed Wars Duely. To je podľa mňa fajn, lebo to sa ráta ako... Je to Bed Wars a iba proti jednému, čiže 1v1 Bed Wars. Možno to bude dobrý nápad, možno zlý, neviem, ale idem vás drtiť. OK. Krásna mapa ináč, takoto som ešte nikdy nevidel. Lebo ja som moc nehrával 1v1 Bed Warsy. Čiže za železa nakúpim veci a rašujem to. OK. Môžem skúsiť akože prísť bridge alebo God bridge do stredu, ale nechcem ako spadnúť, hej, v prvom videu takto spadnúť do vojdu hneď. To by bolo nejaké trápne už. Ale idem hlavne, nech zabijem tohto tu hráča. Poď. Kap. Mŕtvý? Dobre. Ja mu síce postavu zničiť nestíham, ale aspoň si jeden blok trapnúť podľa mňa. Tak nič. No poď no. GG's? Toto bolo jak strašne divná hra, ale berem to. No dobré. Aj teba idem zdrtiť. Čiže zase si našetli tie železa a idem ho zase zrašovať. A dneska možno skúsim dať ešte nejaké rush s Godbridgeom, ale ja som, hovorím, fakt dlho som neskúšal Godbridge ani Telebridge a ja som to vedel, ale no už to sú staré časy a už ani Draklik mi moc nejde, lebo mne Draklik išiel veľmi dobre, ale zrazu už nejde, čiže to je taký menší problém iba. Tak iba šetrím blokami. No poď no. Joj, chudák. Dobre. Zadarmo blok. No poď no. Tu ti vyhodím veci. Nesko! Že sa to vidím! Ty si čo myslíš o sebe? No poď no. GG's. Konečne, 2 winstreak. Winstreaks. Stále to nevidím. Neviem prečo. Okay. Tento tu hráč podľa mňa bude dobrý. Musím odpísať. Ale nebudem s ním písať. Myslím si na to, aby som ho strčil. Hej. Čiže. Nemyslíš, že s tebou budem písať. On ma chce Chce ma zmanipulovať, aby som s ním písal, aby mohol dostať čas na to si obstavať masívne jeho posťou. Čo sa mu zatiaľ darí. Veľmi sa mu to darí. OK. Poď, aspoň 2 diamanty. 3 dokonca, dobre. Počkaj, môžem ísť ku nemu? A toto je nebezpečné teraz byť v strede. Ale nevadí. On sa stáva už do šaláka. Nepáči sa mi, keď sa stávaš. Nebereš sa stávať. Už ne. Ups, prosím, ja mám moc veľa vecí, nesmiem teraz umrieť, nesmiem. Keď takých hodím do vojdu, ale nejsom potkan, aby som to tak robil, čiže... Ojoj. To je chudák. No nevadí. A keď mi zničí posteľ, ja ho dokážem zabiť. Neukážeš, toto je hovado, to je hnus. Dobre, čiže... No teraz... Nahneval. Nedožije sa do ďalšieho rána. On si tým pádom kúpi neviditeľnosť teraz. Alebo shadový armor, lebo je to chudák. Ale nevadí.
On má neviditeľnosť. Ja počujem jeho kroky. Ups. To je hacker. To sa nemohol za mnou dostať tak rýchlo, to není možné. Ako je to možné, ale... Dobre. Odveta. Jak sa volal? Alcedo. Toto tu je Statues 9. Statues Quo 9. Uenout. To čo je za meno? Okay. Teda idem na ňo. Tak to zaradím inventár. A určite si obstávam posteľ tentokrát, lebo... Dobre, toto je najhoršia posteľ, ktorú som v živote videl, ale nevadí. Skúsim Grizzly prič. Dobre. Nahľadal som si ich čo docela, dobre. To som iba z Butterfly klikol. To není možné, že toto je normálny hráč. Toto je hacker. Ako sa volá? Out. Cheating, hacking a report. Dobre, toto keď vyhrám, toto mi musíte dať odber, keď vyhrám, hej. Toto tu proti hackerovi, akože... A že nebude zastávať notepad. Ani Fireball mi to nezaznamenalo, to čo sú za hacky? Toto čo je? Dobre, dúfam, že ho zabanujú do 2 dní. A preto som tu prach, aby som sa mohol dostať adminovi, aby som povedal, aby mi dal permisiu na banovanie týchto hnusných hráčov. OK. Ty si milý, dúfam. Ale budeš, sú aj takí hnusní ľudia, čo to nevedia hrať. Stáva sa. Čiže ja si kúpim reálne asi mining fatigue trapku, lebo to je jediná možnosť, ako zabrániť zničeniu postele, keď ma zabije. Fatigue, tak, dobre. Tak, a bloky. Dobre, toto mi bude stačiť na push. To je mŕtvý teraz. OK, čiže idem si pre emeraldy. Dobre, kúpim si neviditeľnosť a ja celú mapu prebenem s neviditeľnosťou. Aby to nečakal, že vôbec. Jau. Dobre, čiže ďalšia fireball, toto tu, takto a zlaté jablčko. Dobre, ja sa zastávam za nejaký blok a tam si to vypijem. A ne, nech postaví cestu. Ježiš. Že nič nepíše. On je nejaký divný. Neopováž na mňa hodiť fireballku, jak ja teraz na teba. Ježiš, sorry no. Stáva sa, vybuchol ti most. Počas takých blokov si stával. Ty kokos, díky ale za veci, to čo si mi dal? Dobre. Chudák. GG's. Ďalšia hra. No dobré. A ty? Ty čo? Aj teba chceš, aby som začal? No. Stick das... Čo má za meno? Čo majú ľudia za mena v poslednej dobe? Vidíme samé divné mena. OK, čiže... Dobre, a idem na neho hneď. Dobre, díky. Ty kokos, fuj. Ma nakazil s tým, že spadol do vojdu. OK. Jo, toto bol cool. To musíte uznať. Toto bolo vážne cool. Neviem síce, jak som to dal, ale dal som to. Prosím, ne. A to je zasa tento tu, z ktorého som ho minul hru zdrtil. Tak... Je mi to ľúto, že som ťa zničil totálny Poď sem, ja nemám bloky. Tak nemal som nič robiť, no mohol som utiesť, ale nejsom srach, aby som utekal. OK, čiže... Železný meš, toto bude určite. Fireballka. Tak, to bude stačiť, dobre. Teraz som taký nastakovaný.
Dobre, ale ak si dá zase na postel, že Endstone, tak to je chudák. Nechápem, kto by si ostal v takomto krátkom game mode. Postel s Endstoneom, iba nejakí chudáci. No nevadí, ale... Dobre, čiže... Tu máš darček. Ty si ma chcel zabiť, hej? Ty si ma chcel zabiť? OK. GG's. OK. Ja sa na dneska s vami lúčim teda. Toto bolo docela v pohode. Dal som 4 výhry, alebo 5, neviem koľko ich tam bolo, 5 hier dokopy. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte like, odber. A napíšte do komentárov, čo by som mohol na ďalší krát spraviť. A čaute.